Takže príjemný dobrý deň. Vítame vás na briefingu Slovakia Open 2025. Dneska je piatok 22.8. Tento briefing bude vedený mňou ako riaditeľom podujatia Michalom Vargom a Jožkom Dráhovským ako technickým delegátom za Slovenskú triatlonovú úniu. Pozdravujem všetkých. Áno. Jožko, vítaj, ahoj. Pripravili sme si pre vás zo pár slajdov k tomu podujatiu. Niektoré veci sú tam obsiahnuté z propozícií, ale sú tam updaty, lebo keď ste pozerali tie naše interaktívne propozície, tak niektoré veci sa tam menili. Čiže všetko teraz pôjdeme na základe tohto briefingu. Takže poprosím ďalší slajd. Obsah. Čiže úvod a privítanie to máme za sebou, technickí delegáti, tam si vyvedujeme všetkých ľudí, ktorí budú mať na starosti zajtrajší deň, časový harmonogram a jeho drobné úpravy. Tráte, tam sa nerobili v podstate žiadne zmeny. Check-in a upozornenia, to je parketa potom pre Jožka Dráhovského, ktorý vás upozorní, za čo budú na vás rozhodcovia pozerať zajtra a predpoveď počasia, čiže čo očakávame, čo sa týka počasia na zajtra a čo by ste sa mali pripraviť. Takže poďme ďalej. Súťažný výbor, čiže Jozef Jurášek ako prezident Slovenského triatlonu bude prítomný, Jožko Dráhovský, technický delegát podujatia, Mariančina ako hlavný rozhodca podujatia a Michal Vargatov, čiže ja ako vedúci organizačného tímu, alebo respektíve riaditeľ pretekov. Čiže keď budú potom nejaké teda zajtra sťažnosti, čo dúfam, že nebudú žiadne, ale keby ste náhodou mali niečo chodu pretekov, tak táto štvorica, jednu z týchto štyroch ľudí treba osloviť a my sa budeme potom ako súťažný výbor zapodievať vašimi postrehmi, respektíve najmä nejakými protestami. Postrehy by som si nechal potom na nejakú mailovú komunikáciu na vylepšenie do ďalších ročníkov. Poďme ďalej. Čiže technickí delegáti, ako sme povedali, Jozef Dráhovský je hlavným technickým delegátom, Mariančina je hlavný rozhodca podujatia, registrácia je Janka Buzeková, keby boli niečo treba na plaveckej časti, treba hľadať Mariana Pavúka, depo Janko Rudolfi, asistent depa je Jarko Cisár, cyklistiku má na starosti Gabo Suchý, a beh Tadeáš Dráhovský a penalty box Mia Rudolfi. Dúfam, že Mia nebude mať zajtra žiadnu hodnotu. Poďme ďalej. Čiže časový harmonogram 7:30 je otváranie prezentácie, že od 7:30 môžete prísť sem do X-Bioniku a v podstate prezentáciu nájdete pri Ferrierse, alebo respektíve, ak vôjdete dovnútra do areály, tak po ľavej strane, jak je tá reštaurácia sa volá Ferriers, čiže tam na priedomí bude prezentácia. Otvárame depo 8:50, 9:25 zatvárame depo a 9:30 je štart prvej vlny. Dorastenci rozdelení podľa slovenského pohára štartujú v prvej, druhej a tretej vlne. Ja by som doplnil, v prvej, druhej a tretej vlne štartujú dorastenci, juniori a muži do 39 rokov a aj depujú, toto prvé depovanie je vlastne len pre tieto prvé tri vlny. Je aj pre nich, ale keď už tam bude niekto, kto má depovanie, bude mať pred sebou na 4., 5. alebo 6., 7., tak depo bude prichystané a môže sa nadepovať aj skorej, alebo o tej 11. Vyšli sme v ústretí na základe aj zo pár telefonátov našich kamarátov mimo bratislavských, aby proste za normálnych okolností odchádzali ešte nie pred úsvitom slnka, ale aby za normálnych okolností odchádzali z domu a stihli sa normálne zadepovať. Čiže od tej 11. do 11:25 je skrátený program a skrátená možnosť sa zadepovať. Ale výber vecí z depa, tej prvej, druhej a tretej vlny, bude spoločný so 4., 5., 6. a 7. vlnou, aby sme to mali. Čiže potom štart, 11:30 štart mužov do 40, to je jedna vlna, 12:00 štart 5. vlna, mužov na 40
12:30 dorastenky juniorky ženy, prvá vlna 13:00 štart druhej vlny dorastenky juniorky ženy. Tak toto je, a toto je v podstate všetko kvalifikácia. Potom ten kvalifikačný kľúč ti vysvetlíme neskôr. Poďme ďalej. 14:00 otvárame depo, kde v podstate sa budú môcť najprv vybrať veci z depa, pretekárov 1. až 7. vlny a následne asi 10 minút po otvorení depa budeme púšťať už potom mládežníkov, čiže nádeje C, B, A, na to, aby sa si uložili a pripravili veci do depa, tak aby mali ten svoj priestor. Čiže 14:50 plánujeme štartovať nádeje C, 15:00 nádeje B, 15:10 nádeje A, vždycky po 10 minútach, 15:20 štart mladších žiakov žiačiek a 15:35 štart starších žiakov a žiačiek. 15:50 vyberanie veci z depa a 15:50 alebo 15:51, to je 15 minút po ukončení pretekov, dáme hneď vyhlásenie výsledkov nádej C, B, A, mladších žiakov, žiačiek, starších žiakov, žiačiek. Tieto žiacké kategórie, ako vidíme, tie majú rovno finále, takže tam nie sú tie rozjazdy, ale hneď môže byť vyhlásenie výsledkov. No, čiže rozjezdy pro hviezdy v jednom kole. Sobota, potom 16:15 otvárame depo pre finálistov, ktorí sa nám kvalifikovali do finále. Budeme mať iba v podstate budeme to mať následovne do 16:50 je zatváranie depa. 17:00 štartujeme mužov, všetkých mužov, prvých 30 mužov kvalifikovaných v kategórii 40 a viac rokov. 17:45 štart v finále žien, všetkých štart v finále žien 30 kusov, čiže prvých 30 žien. 18:30 odštartujeme štart finále B muži, čiže to sú pretekári od 31. miesta až po 60. a 19:15 prvých 30 mužov do 39 rokov. Následne vyhlásenie výsledkov. Ako sa budeme teda, ako sa kvalifikuje, ako sa kvalifikovať. V podstate keďže máme 3 rozjazdy, tak do A finále nám postupuje 3x9, čiže z každého rozjazdu prvých 9 pretekárov sa kvalifikuje do A finále a potom traja najrýchlejšími časmi. Tak máme zoradené medzi mužmi, medzi ženami a mužmi na 40 rokov. Máme 2 rozjazdy, čiže tam sa nám kvalifikujú prvý 14 a 2 najrýchlejším časom. Že 14 z rozbehu, máme 2 rozbehy a potom 2 doplníme s najrýchlejším časom. Toto je kľúč, ako sa dostať do finále. Nech sa páči, poďme ďalej. Takže, ako som povedal, štartovací balíček. Hneď, ak vstúpite do areálu X-Bioniku, zákonne cez hlavnú bránu po ľavej strane uvidíte naše dievčatá a samostatnú prezentáciu, kde máme pre vás pripravený štartovací balíček, číselné nálepky, čiže bicykel a príľba a potom plavecká čiapka. Toto nájdete v štartovom balíčku. A nejaké samozrejme sponzorské prekvapenie, ktoré si necháme pre vás na zajtra. Mapa trati, ktorá je v zásade štruktúra trati. Poprosíme všetkých divákov, aby sa hýba, aby nám nebehali po trati, aby nechávali trať športovcom a hýbali sa od depa smerom do cieľa na bežeckú časť a cyklistickú, čo vidíte tam dozadu k ústajniam. Tam bude zakázaný vstup, lebo
vieme, že tento areál patrí koničkárom a nejaké kone tam predsa len budú odpočívať, čiže je tam zakázaný vstup, aby sme ich nevyrušovali, ale pretekať tam môžeme. Takže poprosíme divákov, aby sa hýbali okolo štartu. Štart je vždycky, prejde sa cez most a v podstate idete smerom do Bratislavy. Budete mať pripravené koberce 25 metrov, 50, 100, 200 a 375. Tieto miesta sú pripravené na štarty, na plaveckú časť a odtiaľ v podstate priplavete, beháte do depa, beháte na cyklistickú trať, kde idete 3 okruhy a potom 2 bežecké okruhy, aby sme mali 2,5 cieľ. Nájdeme v podstate v blízkosti prezentácie, čiže tam tie časti. Čiže tu nám máme štart starších žiakov. Mladších žiakov. Starší žiaci išli vlastne tých 375 na tej predchádzajúcom slajde. Ospravedlňujem sa. Čiže mladších žiakov a mladších žiačiek 200 metrov, čiže to bude, keď pôjdete od toho mosta, 25 metrov, 50, 100, 200. Čiže to je 4. koberec, odkiaľ sa bude štartovať. Športovcov pustíme do vody, štart bude z vody, budú držať jednou rukou, či už ľavo alebo pravo, to necháme na športovcovi, budú držať láno, ktorého po výzde sa ho iba pustia a budú štartovať. Čiže to láno budú držať za sebou, nie pred sebou, aby sa nám nožo nezamotali, ale za sebou. A zase vybehnú nám do depa a pôjdu nám vyskočia na cyklistiku a pôjdu nám 2 okruhy cyklistické a 1 bežecký okruh a už to mám za sebou. Ďalšiu, že nádeje A, je ten 3. koberec od mosta, štart, zase držaním sa lana, ideme do vody a vylez z vody na tom istom mieste, ako budú vylezať čiž dospeláci, alebo starší žiaci, alebo mladší žiaci. Na tom istom mieste vylez z vody, prebeh do depa, to si ešte prejdete s hlavným rozhodcom, na čo budú dávať pozor. Výbeh na cyklistiku, je sa 1 okruh, čiže 3 km 1 okruh a na behu sa ide 1 500 metrový okruh, čiže nábeh a potom sa ide ďalej. Nádej B, čiže tu máme 2. koberec, ale tuto urobíme trošku zmenu, čo sa týka voči štartu, keďže tých detičiek máme nádej B a nádej C menej, tak necháme ich štartovať z vody, nie z vody, z koberca. Čiže oni nám vlezú do vody a každé dieťa sa bude držať koberca. Nebude sa držať lana, ale bude sa držať koberca. Prepláve nám v podstate kvázi kanál z jednej strany na druhú a je to trošku tak do šikma a vypláve von z vody ako tie predchádzajúce štarty. Ja do depa a ide 1 okruh na cyklistike a 1 taký skrátený vlastne nábeh do cieľa. To nie je ani okruh, to je v podstate výbeh z depa, dostane sa na bežickú trať a už zabača smerom do cieľa. Takže máme tu nádej C. To je v podstate preplávanie kanála na šírku. Je to taký šikmý štart, ale je to keby preplávali z jednej strany na druhej. Dedičky tiež sa nám budú držať koberca. Máme ich, tak som pozeral, 6 alebo 7. Čiže budú sa nám držať koberca, preplavú na druhú stranu, vybehnú von, behnú do depa. Depo budú mať C-čkary skrátené a budú mať v podstate 2 depa. Oni na bicykli prejdú 750 metrov a budú pokračovať, aké by išli smerom
smerom na bežeckú trať. Na bežeckú trať, kde bude depo číslo 2 a budú tam mať pripravený koberec, kde oni si zaparkujú pri bedničke svoj bicykel. Nebudú ho nikde vešať, budú ho mať iba zaparkovaný a tým pádom tým, že zaparkovali bicykel, opreli ho o bedničku, tak vybiehajú nám a bežia nám do cieľa. Tí C-čkári majú 2 depa, ale berieme to tak, že v prvom depe sa aj obujú, aj berú bicykel, v druhom depe nám iba odozdávajú bicykel s helmou a budú nám potom biehať do depa. Čiara online a dismonline je v podstate určené to, že vstup a výstup z koberca. Je celé. No a toto ja by som teraz prešiel. Toto už sú technické veci, ktoré budeme my ako technickí delegáti alebo rozhodcovia riešiť. To znamená pri check-ine, vchádzaní do depa, keď si ideme ukladať svoj bicykel a všetko, čo potrebujeme na preteky, tak kontrolovať bude sa štandardne nasadená zapnutá príľba, či máte pripravené samolepky nalepené na príľbe a na bicykli. Takisto potrebujeme, aby ste mali napísané na oboch ramenách fixov svoje štartové číslo a mali pripevnený čip na nohe. Samozrejme, štandardne sa kontrolujú, či sú funkčné brzdy na bicykli z hľadiska bezpečnosti. A čo sa týka depo bude očíslované, takže každý bude mať svoje miesto v tom depe a bicykel si umiestní na to svoje určené miesto. Kontrolovať sa bude, či je bicykel zavesený v smere jazdy, to znamená, že tam, kde máte to číslo, tak pri vchádzaní do depa musí byť ten bicykel zavesený riadidlami k vám, teda tam, kde je to číslo, aby ste si ho len zvesili a zobrali. A po cyklistickej časti počas pretekov si ho zase zavesíte opačným smerom, to znamená, že tam, kde je to číslo, tak riaditka pôjdu smerom odtiaľ, čiže len ho tam zastrčíte a zavesíte buď za riadidla, alebo za sedlovku. Pre kategórie nádejí je podľa našich pravidiel povinnosť mať blokované prevody na 6,17 metra. Jedno otočenie kluky môže prejsť bicykel len takúto vzdialenosť. Je to platné pre cestné bicykle. Budeme mať túto vzdialenosť nameranú vedľa depa a každý rodič, pretekár alebo teda klubový tréner bude mať možnosť si tam toto skontrolovať, pretože rozhodcovia majú právo po ukončení pretekov prekontrolovať prevody prvým 3 pretekárom alebo aj náhodne vybraným. A pokiaľ by sa zistilo, že tieto prevody neboli blokované, tak môžu byť pretekári diskvalifikovaní. Môžeme ísť ďalej. Čiže ako už bolo spomenuté, štart budeme mať z vody, okrem teda kategórií nádej BC, ktorí budú štartovať od koberca. Vo vode budú pretekári usporiadaní na jednej čiare, bude natiahnuté štartové lano a ako už Michal spomenul, budú sa ho držať jednou rukou, jednoktorou, ale budú to lano mať za sebou. Po zaznení štartového signálu pustia lano a plávajú smerom k výbehu. Čiže výbeh z vody bude vždy ten istý pre všetky kategórie, je pri behu do depa a tým, že sú rôzne dĺžky pre rôzne kategórie, tak ten štart, ako bolo spomenuté, bude na 5 rôznych miestach na brehu kanála. Alebo teda na brehu kanála bude označené štartové pozície pre týchto 5 štartov. Pôvodná verzia bola teda, je tu spomenuté, že nádeje C budú štartovať z protiľahlého brehu, ale ako bolo spomenuté, aj nádeje B budú takisto štartovať z brehu. Vo vode sa nám Všetci vstupujú do vody naproti brehu. Áno, ale nádeje C a B budú štartovať ako keby z brehu, že sa budú držať toho koberca a všetci zvyšní pôjdu z tej protiľahlej strany do vody a odtiaľ budú potom sa držať toho lana a odtiaľ budú štartovať. Budeme mať pripravené zdravotné záchranné zložky po brehoch kanála, kde v prípade potreby títo budú zasahovať, ak bude treba. Môžeme ísť ďalej. Takže procedúra, ktorá počas pretekov je v depe, štandardne po výbehu z vody treba prísť k svojmu miestu, kde je uložený bicykel, prvú si nasadniť prilbu
až potom brať bicykel. Príľba musí byť samozrejme zapnutá. Naskakuje sa na bicykel až za čiarou, ktorá je označená na konci depa, mount line. A takisto po cyklistike zase sa zoskakuje z bicykla pred touto čiarou. Ako som spomenul, v DP po cyklistike najskôr sa uloží bicykel v smere jazdy, ako ste prišli, a až potom sa rozopína a odkladá príľba. A ako už bolo aj na mapkách spomenuté, výnimka z tohto sú nádeje C, ktorí majú teda 2 depa a bicykel si odkladajú pri behu v podstate na bežeckú trať. Tam bude koberec, kde si ten bicykel len odložia tam príľbu a bežia. A pre nich je tá naskakovacia čiara a zoskakovacia, ako bolo spomenuté, hranica toho koberca. Dobre, takže cyklistika. K cyklistike by sme mohli povedať len to, že štandardne budeme jazdiť, ako sa jazdí u nás, to je po pravej strane. Vozovka na tých spoločných obojsmerných častiach bude rozdelená kúželmi, aby bolo jasné, ktorá časť je určená pre ktorý smer. A ak rozhodcovia uvidia niekoho, že prechádza do protismeru, tak to bude penalizované diskvalifikáciou. V týchto pretekoch máme hakovanie povolené, takže treba dávať pozor, lebo tie cesty nie sú až také široké, nie je vás tam síce veľa, ale je to relatívne krátka technická trať, takže treba si dávať pozor. Na cyklistike si treba počítať kolečka, lebo tam máme 1 až 3 kola a podľa toho, ktorú kategóriu ideme. A rovnako je zakázané odhadzovanie odpadkov na trati, ale je to možné len na určených miestach na to. Slúchatka alebo čokoľvek, čo bráni niečo na ušiach, ako počúvanie hudby, je zakázané takisto, takže toto v cyklistickej časti nemôžeme užívať. Ja iba doplním, že do protismeru sa budú jazdiť jediní C-čkári, lebo tí nám to takto vychádza lepšie konštrukčne a cesta, po ktorej budete jazdiť, bude rozdelená kúželmi každých 15 metrov. Čiže sú tu aj nakreslené čiary a bude to výraznené ešte kúželmi. Takže budete upozorňovaní na to. Bude to viditeľné. A cesta nie je štandardne široká, je 6 metrová šírka a normálne rozdelená na 2 polky, Jožko. Ja som myslel, že niektoré úseky sú tam také. Opticky to tak vyzerá. Opticky, dobre. Dobre, ďakujem. Môžeme ísť ďalej. Takže bežecká časť, takisto ako aj na cyklistike, aj na behu si každý musí kontrolovať, koľko kôl prebehol alebo prebicykloval. Na behu sú to maximálne teda 2 kola. Na cyklistike sú to 1 až 3. Čo vieme kontrolovať a budeme kontrolovať odhadzovanie odpadkov. Bude len určené miesto, kde sa môžu počas pretekov odhadzovať odpadky, ak niekto má. A jedno upozornenie ešte, počúvanie hudby alebo akékoľvek slúchadlá v ušiach, na ušiach alebo kdekoľvek sú zakázané. Na bežeckej trati budeme mať aj penalty box. Ten sa nachádza približne 200 metrov pred cieľom. A štandardná procedúra je taká, že pokiaľ pretekár dostane počas pretekov nejakú penalizáciu, nejaký trest, tak rozhodca, ktorý je v penalty boxe, dostane informáciu o tomto a zapíše jeho číslo na tabulu v penalty boxe. A povinnosťou pretekára je tam zastaviť, aby si odpíkal tento trest. V prípade superšprintu je to 10 sekúnd, čiže musí si odpíkať týchto 10 sekúnd a ak náhodou si nevšimne alebo nezastaví v tom penalty boxe, tak podľa našich pravidiel sa mu k jemu cieľovému času prirátava 90 sekúnd pre kategórie mužov, žien a veteránov a 60 sekúnd pre kategórie starších žiakov, myslím. Žiacké kategórie 60 sekúnd. Takže v minulosti sme to mali diskvalifikáciu, pokiaľ niekto nezastavil v penalty boxe, teraz sa zmiernili trošku tieto pravidlá a je pripočítavaná vyššia penalizácia časová k finálnemu času, ktorý je v cieli. Dobre, môžeme ísť ďalej. Takže dostali sme sa v podstate na jeden z posledných slajdov. Predpoveď počasia zatiaľ vychádza, že ráno by sme mali mať okolo 15 stupňov, cez obed okolo 21, polooblačno, do obeda by malo byť ešte možno aj jasno chvíľku, slniečko, ale po obede budú oblaky určite. A predpokladaná teplota vody je okolo 20-20,5 stupňa. Takže
merať sa bude určite hodinu pred štartom a v prípade, že to bude menej ako 21 stupňov, budú povolené neopreny. Dobre, to by bolo z mojej strany všetko. Prajem vám veľa šťastia, aby ste si užili tieto preteky. Ešte neviem, Michal, ešte máš niečo, čo by si doplnil? Ja sa tiež chcem poďakovať, Jožko, aj všetkým, ktorí nám pomáhajú. Zajtra ráno sa na vás chystáme. Počasie sme vybavili, vypršalo sa včera, takže už bude iba stabilné počasie, dáž by nemalo byť a príďte si užiť Slovakia Open, ktorý je začiatkom nejakého dlhodobého projektu Slovenskej triatlonovej únie a dúfajme, že to dobre odštartujeme, aby sme budúci rok už tu mohli hostiť juniorských pretekárov z Európy. Príjemný dobrý deň. A veľa zdaru zajtra.